Čo sa deje? Otec odišiel. Kam odišiel? Na more, Lara. Som šťastný, že sme spolu a že budeme mať dieťa, ale nemôžem ti dať nič. Zvládneme to. Bude dobre. Karta milenca. Čo to znamená? To znamená, že sa objaví niekto z vašej minulosti. Niekto, kto je vám veľmi milý. Niekto, koho ste už neočakávali. Romantický seriál Larina voľba. Od pondelka do piatka popoludní na Doma.